Tešíš sa? Na čo najviac? No okrem iného na ľudí samozrejme, ale na to, že sa tu zišiel takýto fantastický tím, ktorý ide ukázať, že my na to máme. To je novinka. Super kľúčenky, vďaka ktorým nič nestratíte. A keby ste chceli aj nálepkočku nejakú, aj tu vám. Keby vás prekvapila zima, môžete tak aj škvápať. Keď prídem ráno do parlamentu a už mi píše niekto na telefón, že Martin, behni dole, je tu jedna pani, chce sa s tebou stretnúť. Osvetu liberálnym myšlienkám, proti ktorým ty aktívne bojuješ. Tu ste dobre. Láďa Ková.